Pán Lorko, čo vy máte najradšej na Vianociach osobne? Na Vianociach najradšej mám prekvapenia, pretože myslím si, že naozaj tie Vianoce by mali byť viac duchovné ako o hmotných statkoch a preto neuznávam napríklad to, že ľudia sa pýtajú, čo si majú dať pod stromček na Vianoce alebo si dávajú peniaze. Nech je to hocičo malé, ale nech je to prekvapenie, takže naozaj to prekvapenie je to, čo mám rád na Vianociach. Na ktoré Vianoce najradšej spomínate a prečo? Spomínam si na jedny Vianoce, keď syn bol ešte malý, mohol mať nejakých 7-8 rokov, vtedy ešte veril na Ježiška, že nosí darčeky. A keď sme chceli, aby poslúchal, tak sme mu samozrejme vraveli, že Ježiško všetko vidí a pozerá sa na ňoho z lampy. No a tieto Vianoce dostal svietiaci meč, po ktorom strašne túžil, a keď si ho rozbalil a videl ten meč, tak bežal pod lampu a zakričal: Ježiško, ďakujem ti. Takže to sú asi Vianoce, ktoré mi utkveli najviac.